meno je Dávid a vítam ťa pri sledovaní rozhovoru s víťazom súťaže Junior Internet, ktorý organizoval Amavet. Víťazom súťaže, ktorý získal hneď 3 ocenenia, sa stal Jakub Adamec. Súťažil v kategórii Junior Web. Jakub, vítaj. Dobrý deň, vítam všetkých. Som rád, že sme sa takto mohli spojiť. A povedz nám prosím o tvojom projekte, s ktorým si získal až 3 významné ocenenia na tomto ročníku Junior Internetu. Cieľom môjho projektu zdrav.com je predovšetkým zjednodušiť komunikáciu medzi brigádnikmi a ich zamestnávateľom. A je to teda webová aplikácia, ktorá nahrádza často neprehľadný rozpis prác a urýchľuje zastupovanie v prípade pracovnej neschopnosti, respektíve hľadanie náhrady za seba. A ostatní členovia skupiny dostanú automatické upozornenie o voľnom mieste. A brigádnik, ako aj majiteľ spoločnosti, vidia rôzne štatistiky a graf produktivity. Zdrav.com možno využívať aj ako organizátor pravidelných udalostí s obmedzeným počtom účastníkov. Čiže napríklad, ak organizujem nejaké športové podujatie pravidelné alebo organizované tréningy. No a teda s týmto nápadom prišla moja priateľka Peťka Repaska a následne celý vývoj webovej aplikácie som robil sám. Super, práve si aj zodpovedal otázku, ktorú som sa chcel opýtať, vlastne ako tento projekt vznikal. Čiže viac menej ti pomáhala tvoja priateľka alebo ešte niekto pri tomto projekte? S tou myšlienkou, naozaj s tým nápadom prišla práve priateľka, ale následne už celý ten vývoj som robil sám od grafického spracovania po tú funkcionalitu, po tú funkčnosť, následne preklad do angličtiny, ktorý čo skoro pribudne, tak ten som rovnako robil sám. Čiže dá sa povedať, že naozaj to, ako ten projekt dnes vyzerá, tak som spravil ja. Ale teda priateľka vždy stojí za mnou a ona je taký ten tester, ako som aj počas konferencie spomenul, že ona to testovala na iOS zariadeniach. Čiže istým spôsobom sa aj ona podieľa na tom vývoji. Jasné. A plánuješ tento projekt aj nejak ďalej rozvíjať, prípadne ponúknuť niekomu, keďže, ako hovoríš, je určený spoločnostiam, aj teda ľuďom, ako ďalej s ním? Aktuálne je teda táto aplikácia v testovacej fáze. Zhromažďujeme spätnú väzbu, pozitívne nápady a nejaké konštruktívne chyby. A postupne to všetko zapracovávam, aby to naozaj pred spustením bolo tip-top. A teda táto webová aplikácia bude zadarmo pre bežných ľudí, ale pre spoločnosti bude za istý poplatok, následne vďaka ktorému vieme potom to lepšie ušiť na pre potreby danej spoločnosti, pridávať rôzne ďalšie funkcionality, ktoré oni využijú. Čiže pre bežných ľudí zadarmo a v budúcnosti pre spoločnosti to bude za poplatok. Aby sme nejako nastavili ten biznis model tej aplikácie, pretože už si to vyžiadalo veľa času, tak nech sa to aj nejakým spôsobom vráti. Jasné. A na súťaži Junior Internet si mal možnosť aj diskutovať s hodnotiteľmi alebo hodnotiacou komisiou, s ľuďmi v podstate, ktorí majú za cieľ aj vyhodnotiť súťaž, ale možno aj trošku poradiť účastníkom súťažiacim. A je niečo, možno čo ťa motivovalo, čo si dostal ako ďalší podnet, s čím by si mohol trebárs projekt rozvíjať alebo nejak inak smerovať? Možno úplne, že na úvod, naozaj vyhrať celý 15. ročník súťažnej konferencie Junior Internet je pre mňa obrovským záväzkom, čiže možno toto vnímam ako také pozitívum a najväčšiu motiváciu v tom pokračovať. Čo sa týka nejakého toho nápadu priamo od hodnotiteľov komisie, tak určite tie štatistiky. Je ich tam aktuálne veľmi málo, čiže naozaj pridať tam nové tie štatistiky, nejaké grafy, naozaj tej produktivity, tak, aby pre tú spoločnosť to malo naozaj nejaký výstup a zmysel. Čiže toto určite, a za to som naozaj vďačný, pretože viac hlav, viac rozumu. Mm-hmm.
A keďže ty si vlastne už niekoľkokrát absolvoval Junior Internet, bol si na ňom aj minulý rok, tak pýtam sa ťa, že s čím si súťažil minulý rok a prípadne ako ten tvoj projekt dopadol. Minulý rok som súťažil podobne s webovou aplikáciou, ale teda s aplikáciou BSGAP. A tá slúži občanom Slovenskej republiky získať hypotekárny úver formou online, čiže jednoduchšie, rýchlejšie a často za mnoho výhodnejších podmienok, ako by ten človek išiel priamo do banky. No a tomu projektu sa veľmi darí, čomu sa veľmi teším. Po vyhodnotení Junior Internet minulý rok sa klienti začali ozývať výraznejšie, ale teda častejšie, čomu sa veľmi teším. A k dnešnému dňu máme v BSGAP 1400 klientov. Čiže je to úžasné a naozaj veľmi sa tomu teším. Super, tak som rád, že sa projekt ďalej rozvíja a pracuješ na ňom. A možno sa ťa opýtam, čo plánuješ do budúcna. Viem, že ty si teraz na gymnáziu. A máš nejaký ďalší plán, ako budeš pokračovať? Tento rok som úspešne dokončil gymnázium, čiže mi to tak vyšlo, že tento rok som aj zmaturoval. Niekto už teda tá maturita dopadla akokoľvek, ale teda ukončil som štúdium. A na vysokú školu sa nechystám, pretože už som ponorený naozaj do toho pracovného. A koniec koncov už 3 roky naplno pracujem, mám vlastných klientov, či už v súvislosti s webovými aplikáciami alebo webovými stránkami. Ďalej programujem databázové systémy pre spoločnosti alebo rôzne kalkulačky. Čiže asi toto je ten smer, ktorým naozaj sa budem uberať a teda aj sa uberám ním. A úzko spojené s tou prácou bude aj šport. Často veľa teda športujem, čiže tieto dve veci nejako aktuálne klbím dokopy, aby som bol aj oddychnutý na tréningy, ale zároveň aj mohol pracovať naplno. Jasné. Ja ťa aj sledujem, či už na Facebooku alebo Instagrame. Všimol som si, že tomu športu sa naozaj venuješ vo voľnom čase, ale už možno aj trošku profesionálne. A čomu sa venuješ? Venujem sa športu OCR, alebo teda prekážkovým behom v teréne. A zjednodušene povedané, je to vlastne beh v teréne, po rôznych kopcoch. A akurát na tej trati sú mnohé prekážky, a napríklad prevracanie traktorovej pneumatiky, šplh polanie, rôzne rúčkovacie konštrukcie, podliezanie pod ostnatým drôtom, zároveň plávanie, beh v potoku. Čiže je to taká, možno taká vojenčina bývala. A áno, venujem sa tomu tak profesionálnejšie. Koniec koncov bol som už na 3 majstrovstvách sveta v tomto športe, na 2 majstrovstvách Európy, čiže dávam do toho naozaj maximum. Ja si pomerne úspešný, takže to nás teší. A je to zaujímavá kombinácia možno takéhoto adrenalinovejšieho športu a informatiky. Ako si sa dostal vôbec k informatike? Kto ťa možno motivoval? Alebo bol si sám si sa k tomu dostal? Tie moje začiatky sú také úsmevné a beriem to ako také, že veľmi ten môj začiatok môže pomôcť rodičom dnešných detí, pretože ja ako každé dieťa som hrával hry a približne po 3 rokoch hrania jednej prehliadačovej hry som sa stal súčasťou týmu vývojárov tejto hry. Čiže tam som okúsil nejaké prvé začiatky naozaj v tej IT oblasti, ale teda mal som chuť byť grafikom, robiť rôzne grafické práce, avšak približne po pol roku, ako som sa teda v tomto zlepšoval, tak som zistil, že mi chýba kreativita. Jednoducho nevedel som, ako majú tie veci vyzerať, čiže tam som veľmi rýchlo skončil. No a následne som sa tak nejako dostal k tomu programovaniu. Začal som iba grafickým dizajnom, teda dizajnom webových stránok.
Čiže to asi ani nebolo programovanie, ale naozaj ovládal som iba jazyky HTML, CSS, JavaScript, čiže fakt len toto grafické spracovanie. A následne ma to nejako prestalo baviť a prešiel som naozaj už do toho backendu, čiže už to reálne programovanie. Čiže vďaka hraniu hier som sa dostal k práci, ktorú dnes robím. A bola to úplne, že tvoja iniciatíva? Sám od seba si k tomu nejako išiel, alebo mal si nejaký podnec zvonka aj? Viac menej sám od seba. Keď už som sa dostal na to, že dobré, to programovanie by ma aj mohlo baviť, tak môj tatino mi našiel jedného skvelého programátora, učiteľa, s ktorým sme naozaj asi 3 čtvrte roka spolupracovali. Posielal mi rôzne zadania. Ja som ich následne naprogramoval, poslal mu ich, sme si ich potom spolu prešli. Čiže isto aj toto ma veľmi posunulo. A tie začiatky boli takéto spoločné, čiže tomu sa veľmi teším. Je to možno tak podobné trošku takému krúžku, ako keby programovania vo voľnom čase, akorát to bolo na takej individuálnej báze. Môže byť, presne tak to aj bolo, no, že my dvaja sme komunikovali a poslal mi nejaké náhodné zadanie, ja som ho vypracoval, potom sme sa k tomu stretli osobne, alebo teda sme si k tomu zavolali, prípadne napísali mail. A vtedy som zistil, že maily na Gmaili sa dá maximálne poslať v jednej konverzácii 100 mailov, potom treba vytvoriť novú konverzáciu. Čiže tak postupne som sa učil rôzne veci. No. Na našej súťaži na junior internete alebo aj na iných podujatiach Hamavetu sú častokrát už deti na základných školách, sú to aj stredoškoláci. Možno vedel by si poradiť nejakým týmto začínajúcim informatikom, programátorom, ako by sa mohli ďalej rozvíjať, možno s čím by mohli začať, aby ich tá informatika začala baviť a ďalej sa posúvali v takejto nejakej oblasti? V prvom rade sa naozaj veľmi teším minulý rok, ako som mal možnosť byť osobne na fakulte informatiky a vidieť vás tam všetkých, alebo teda nás všetkých, tak bolo to naozaj neuveriteľné pre mňa. Doteraz mám z toho veľký zážitok, ako fakt, že malinké deťuše prišli pred celú tú aulu s mikrofónom a rozprávali o svojom projekte. To je naozaj úžasné a dalo mi to fakt veľa inšpirácie. No a čiže možno aj tým deťom ani nejako netreba pomáhať, pretože fakt oni sú už tak skvelé v tom, čo robia. Ale teda isto na to, aby vytrvali aj v budúcnosti, tak si musia nájsť to, čo ich skutočne baví, čo ich skutočne naplňa. Pretože ak to budú robiť možno z takého, že rodičia mi to povedali, že to mám robiť, tak nevytrvajú v tom. Čiže nech si nájdu naozaj to, čo ich naplňa. A ja som o tom aj rozprával dávnejšie, že ja keď aj mám nejaký projekt, ktorý aktuálne robím, tak som tak pre neho zapálený, že dokonca v noci, keď spím, tak mám pri posteli papier s perom a čokoľvek mi napadne počas tej noci, tak si ich hneď zapisujem a následne počas dňa na základe tých poznámok pracujem. A možno to je to, že keby ma tá práca až tak nebavila, tak to nerobím. A niekde to proste sa zasekne. Čiže ak poradí, tak určite nech si nájdu fakt to, prečo vedia žiť. Súhlasím s tebou. A my už samozrejme rozmýšľame aj nad ďalším rokom a nad 16. ročníkom súťaže Junior Internet. Veríme, že teda sa už bude môcť uskutočniť aj takto osobne a súťažiaci aj komisie sa budú môcť stretnúť a rozprávať naživo. Je niečo, čo by si odkázal budúcim účastníkom v ďalšom roku, možno súťažiacim, ktorí uvažujú o svojom projekte a možno sa trošku hanbia ho prihlásiť? Určite nech sa neboja prihlásiť, pretože ja som sám zistil, že ak som aj niekedy možno pochyboval o nejakom projekte, na ktorom som pracoval a následne som ho ukázal druhým, tak som zistil, že ten nápad má naozaj skvelý potenciál. Čiže možno ak sa boja preto, že čo ak to bude blbosť s tým, čím som sa prihlásil, tak nech isto idú do toho, pretože možno, ako sme aj na začiatku spomínali,
Tá hodnotiaca komisia sú všetko profesionáli vo svojich oblastiach, čiže sú to ľudia, ktorí najviac vedia pomôcť a poradiť. Čiže určite nech sa neboja prihlásiť, pretože ak nie aj tá komisia, tak naozaj je tam množstvo skvelých mladých ľudí, s ktorými sa dá porozprávať cez prestávky a opäť prísť na nejaké nápady. Čiže určite nech idú do toho. Bude to jednak krásny zážitok, ale zároveň aj skvelá skúsenosť do života. Jakub, ďakujem ti veľmi pekne za príjemný rozhovor. Držím ti palce v tvojich projektoch, či už je to v IT, alebo aj v športe a súkromnom živote. A som rád, že sme sa mohli takto porozprávať. Ďakujem ti ešte raz. Ďakujem aj ja veľmi pekne za oslovenie a aj teda príležitosť odprezentovať projekt.